Príjemný dobrý deň, volám sa Marika Dulajová, som reportérkou televízie JOJ a na dnešný podcast som sa ja osobne veľmi tešila, keďže sa budeme baviť o niečom, čo je na okraji, ale je veľmi krásne a spája sa to podľa mňa u väčšiny z nás s veľmi príjemnými spomienkami. Mojimi dnešnými hostiami sú Klaudia Jagnešáková. V titulku máme, že mama na ranči vysvetlíme neskôr. <laughs> A Jakuba Jagnešáka, dobrý deň, dobrý dobrý deň. deň vítajte. Dobrý. Uh, oca na ranči. <laughs> uh, začnem tým, čo aj moja kolegyňa, keďže ste boli v našom rannom vysielaní, uh, ako sa žije na takom ranči na okraji. <laughs> Mne <je> veľmi dobre, <laughs> neviem, či by mal takú skúsenosť každý, ale je to niečo, v čom ja som sa našla, ako taký štýl života mi vyhovuje. Že to také prepojenie s prírodou, ale zároveň... Je to také akčné, že stále sa niečo deje. A tým, že sme prepojení aj trošku s tým vonkajším svetom, že ľudia k nám chodia, tak, tak je to také fajn, že nie sme úplne na samote, ale zároveň máme aj ten kľud, keď ho potrebujeme. Pre vás je to vlastne práca na plný úvezok, Ako vy máte svoju prácu, môžem prezerať, že ste právnikom, áno. čiže chodíte na ranč trošku oddychovať? Áno, áno. A byť, alebo tráviť čas s mojou ženou. Psychicky chodí oddychovať ja a nikdy, fyzicky sa hýbať. Nikdy som si nepredstavoval, že budem niečo takéto asi robiť, ani predtým som s konmi nemal nejaký kontakt, alebo celkovo až tak so zvieratami, ale vlastne vyhovuje mi to. Som spokojný. Ja keď som si pozerala váš profil na sociálnej sieti, tak mne sa vynorili spomienky na moju babku, na moje detstvo, na moje prázdniny, na výlety. Predpokladám, že pre vás je to ale bežný denný život, ktorý síce vyzerá pekne, ale zase má tú druhú stránku a to je to, že aby to bolo také pekné, treba sa o to postarať, pretože ten ranč, to nie sú len tie koniky, ktoré sme spomínali a nie je ich málo, ale to sú aj vaše dve dievčatá, ktoré tu s nami nie sú a takisto vlastne aj ďalšie z zvieratka, ktoré máte. Takže, kedy ráno vstávate? A, viete čo, budeme sa dosť zavčasu, ale to kvôli deťom. Hlavne teda, keď neboli deti, tak kvôli tomu, že som mala tie povinnosti, mi začínali skôr. Ale teraz, keď mám deti, akože vstávame stále o nejakej šiestej, ale ku koňom tak vonku ideme väčšinou až okolo tej 8. že... Máme to tak zariadené, že proste, kým sa zvon, no, z domu vymotáme, aby sme tam už mohli byť dlhšie, tak kvôli deťom to máme teraz tak nastavené. Že... A vy každý deň cestujete za pracou? Áno, áno, ale do pohodinky som v práci, takže v pohode. A, takže keď treba Nie. prísť napríklad rýchlo na ranč, tak sa viete rýchlo vrátiť? A, ale väčšinou, už, väčšinou ono to už, už vieme takže vie to počkať, že dá sa to po práci mm. vlastne od tej tretej, štvrtej a do večera. Mm -hmm. Výhoda nás... je, že nás tam je viacej, takže už je to super v tom, že proste vieme si pomáhať a pokryť jeden druhého, keď niečo príde. Vy ste mi prezradili, keď sme sa rozprávali, vlastne predtým, než sme vošli do štúdia, že sa poznáte, vlastne, že ste zo susedných dedín, čiže vám ten život je blízky, ale napadlo vás, alebo vás, alebo potom, keď ste už boli spolu, že budete robiť niečo takéto, lebo žijete na okraji, ale na takom tom krásnom okraji vlastne, že nie je to na... Väčšinou sa to spája na okraji spoločnosti, čo by sme mohli povedať, ale v tom lepšom slova zmysle na okraji spoločnosti, na okraji lesa, hej, aby som to dodala. Napadlo vás niekedy niečo také? Ako vyslovene som sa asi na tým až tak nezamýšľala. Keď som bola mladá, tak akože nebol to nejaký môj že vysnívaný job, že by som tam bola, ale už ako od nejakých tých 15-16, keď som sa začala viacej venovať koňom, tak som už tušila, alebo teda chcela som, aby môj život s tým bol už prepojený a dlhodobo, ale nevedela som ešte, že to bude niečo, vďaka čomu si budem vedieť aj zarobiť, že budem to vedieť prepojiť aj s tou prácou. Takže to som bola milo prekvapená, že sa to podarilo tak dotiahnuť. Jakub mi povedal, že vlastne keď on vstúpil do toho celého, tak to bolo o tom, že trošku to dať do poriadku. Hej, lebo ja som v podstate tak fungovala, ja som bola na strednej škole, potom som bola rok v zahraničí pri koňoch, vrátila som sa a v podstate asi za pol roka som išla na matersku a medzi tým časom som, ako Jakub spomínal, robila inú prácu, som tolmočila a v angličtine. Uh, pre Ujano a potom som rozmýšľala aj na materskej, že čo ďalej, aj s manželom teda sme rozmýšľali, že... lebo dovtedy som robila iba tak kurzy, keď ma niekto popýtal, alebo tak, že som sem tam si privyrobila cez leto brigádne, ale nemalo to nejakú štruktúru ani úplne, že hlavu petu, proste bolo to úplne také, uh, no trošku chaotické, ale, ale fungovalo mi to na to, na čo som to vtedy potrebovala. A, ale keď som sa rozhodovala teda, že či tam ostanem, tak som už tomu potrebovala urobiť trošku taký uh, ráznejší smer, aby sme vedeli, ako pôjdeme ďalej a hej, to vďaka manželovi sa mi to podarilo nastaviť tak, aby, aby sme boli Dobrý. Tak trošku poriadok som do toho nesol. <laughs> Dobre, budeme sa držať slovička trošku. Spomínate, že ste začínali s koníkmi, ale teraz máte vlastne na ranči kopec ďalších zvieratok. Máte tam sliepočky, prasetko, kozy. Mhm. Ja som ich nazvala africké, vy ste ma viem, že tie africké <laughs> majú také áno, áno, iné uši. Ako to vlastne celé funguje? A, viete čo, o, no, ja mám na starosti kozy a, a, potom uh, hlavne tie jazdecké kurzy a takú tú agroturistickejšiu časť na ranči, mm -hmm. že ubytovanie, hosti a podobné veci. Ale na kurzy už mám aj uh, babi, mám tri také ako, že čo mi robia kurzy ako pomocničky a potom ocino je tam, ktorý je tam vlastne stále tiež, keď má takú prácu, kde ešte musí sem tam raz za dva týždne ísť, ale inak je tam stále denodenne. A, uh, takže o taký ten základný chod sa stará on, manžel, keď príde z práce a ja a ešte mám aj dvoch stajníkov, ktorí sa tiež striedajú, mm -hmm. takže už je nás tam naozaj viacej že keď niečo treba, tak, tak vieme si... Vypomôcť. Áno, totálne. S koľkými ste začínali a kde ste teraz? <laughs> no, začínali sme s prvým koňom, keď sme ho mali ešte pri dome. Potom boli traja a potom šiesti. A... Ešte, jakým som bola mladá, tak ich bolo stále tak väčšinou do 15 a mali sme iba vlastné kone. Boli tam pár koní, čo boli cudzie v ustajnení a v tréningu. A vlastne odkedy sme postavili halu v roku 2011, čo bolo 10 rokov dozadu, to bol taký veľmi zlomový moment pre tú športovú kariéru našu, lebo vtedy sme vedeli začať trénovať aj tie naše kone, aj tie cudzie. Takže po tej športovej stránke sa to tak akože rozsiahlo, rozmohlo. A, a potom tomu agroturizmu sme sa začali venovať vlastne až keď ja som bola na vysokej škole, čo bolo asi nejakých... 10 rokov dozadu. to znie, znie to zle, ale. <laughs> a, ale... A tak akože intenzívne asi posledných 5 rokov, odkedy som vlastne na tej mate. Čiže postupne pribudali aj to prasiatko, aj tie Áno, kozy. aj tie koníky, áno. Kozy som mala síce o, už nejakých 12 rokov, ale mala som tak, že 2 roky som mala. Potom, keď som bola v zahraničí, musela som ich dať na družstvo, lebo doma sa mi odmietli o to starať a, a tak podobne, ale už tak súvisle mám tie kozy asi 7 rokov. Manželka jazdí, to som videla na fotografiách a teda musím povedať, že klobúk dole. <laughs> Povedala som aj video, jazdíte aj vy? Ako? Ja som taký striedmi, jazdec. Ja som väčšinou skôr udržbár, alebo v tomto smere. A, takže... Ale ako... Tak nie, nie že by som, mi to vadilo, nemám s tým problém, ale mám aj iné voľnočasové aktivity a popri tom všetkom nestíham sa venovať aj jazdeniu na koni. Možno raz neskôr, keď už si poviem, že... <laughs> Prišiel Pali to čos. čas. Aha. My sme spomínala som, že nie sú tu s nami vaše dve dievčata, Ela a Vanda. Keď sa narodíte, žijete vlastne na takom krásnom mieste, je prvé slovo mama potom, alebo hav-hav, alebo koník, alebo... Hey, myslím, že tá mama stále dominuje aj u nás, že to je základ. A, ale hej, aj tie ostatné, akože určite tie zvieratka veľmi rýchlo začali tiež registrovať a vyslovať a podobne. Predpokladám, že keď žijú s nimi, nemajú vzťah vlastne sa približiť k zvieratku, alebo, alebo, museli ste ich trošku pribrzdiť napríklad pri sliepočkách, alebo tak, alebo pri... Alebo videla som, že aj uspávanku spievali, No, no, no. a podobne. Hej, viete čo, väčšina presne ľudí sa bojí, že či tie zvieratka im neublížia, ale zo začiatku to bolo presne naopak, že ja som sa bala, či oni neublížia tým zvieratkám. Hlavne, že čo asi maminky poznajú, ten cidu tých malých detí nie je úplne najlepší na niekedy, ale akože na tom sme pracovali a, a už akože je to lepšie, zlepšuje sa to, takže... Hej, ale tie zvieratka, oni to vnímajú hej, ako takú samozrejmosť, tým, že sú pri tom stále, tak ako u nich to nie je nič, že wow, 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 je to tak, ako, že sú tu. Lebo 4 sú tu. a 2 roky, dobrá si tam? Mm -hmm. tak, no. 4, 4 a ja, 2. Ale už bude mať 5, to staršie. A pardon, už tak 5. Um, <laughs> um, zvykli si oni hneď na zvieratka? Akože, Mm, tým, ne, Podľa my... mňa si ani nemuseli zvykať tým, že to bolo niečo, s čím boli. Oni tým, že pre nich bol základ, aby boli so mnou, no a ja som sa ich nejak nepýtala, išli tam, kde som šla ja. Takže, takže, tak podľa mňa veľmi prirodzene to pre ne vyplynulo. Kolegyňa spomínala, že keď si pozerá vaše fotografie, tak ju to tak upokojuje a keď má zlý deň, tak vyslovene vlastne ide na tú sociálnu sieť a pozera si. Priznám sa, so, že ja som sa aj zasmiala, lebo videla som aj videá, ale aj fotografie, keď jedna z zaspala na koníkovi, druhá v traktore a podobne. Takže naozaj oni sú úplne zžité. Keď príde návšteva a chcú vidieť zvieratka, ne nechráňa si ich, že sú ich? Uh, skôr by som povedala, že tak, tá staršia, tá mladšia to ešte tak akože nerieši úplne. Tá staršia skôr tak akože chce machrovať vtedy, že keď vidí ešte, že sa tie druhé deti boja, tak to tak naštartuje, že ona sa nebojí, že ona vie, čo s nimi. Alebo keď jazdí, tak ktorý sa chce akože tak viac je ukázať. ukázať. Tak, hej, tak skôr také to niečo. Ako myslím si, že do určitej miery možno aj to, že akože sú moje tie zvieratka, že akože môžete pohľadkať, ale nebrať, ale, ale skôr v tom, akože, že á, ja sa nebojím. <laughs> um, uh... K vám ľudia, keď prídu, predpokladám, že majú rovnaký pocit ako moja kolegyňa alebo ja z fotografií, že, Dúfam. Wow, že je to kus mojho detstva alebo je to niečo, čo som videl len na obrázkoch, lebo viem, že sú ľudia, ktorí vlastne sa nedostali do kontaktu s domácimi zvieratmi a som prekvapená, že ich nie je málo, ale to je to, že kto vyrastal niekde bližšie pri dedine alebo tam mal babku, ale detka tak chodieval a iný zasa nie Áno. No, môže byť, akože verím, dúfam, že takto cítia aj tí ľudia, keď prídu. Ako podľa mňa u nás je veľká výhoda tá samotná príroda, že to je fakt mm -hmm. pekná, že už tá, toho človeka tak akože ohúri, keď ide aj na tú vychádzku na koni alebo čokoľvek, že je to pekné. A čo sa týka tých zvierat, hej, tak povedala by som, že to sú také dve skupiny ľudí. Buď takí, čo to konkrétne zažili z detstva, ako ste aj vyspomínali, že buď boli u babky alebo doma chovali, alebo možno boli celý život v meste a tak akože v kútiku duše vždycky, keď videli proste nejakú takúto tematiku, tak ich to určitým spôsobom možno ťahalo, že akože to musí byť pekné, že taký ten romantizmus tam mm -hmm. mali v tých predstavách a možno sa to snažia aj na tie deti určitým spôsobom preniesť, lebo predsa len aj pre tie deti už v dnešnej dobe je o mnoho ťažšie im ponúknuť niečo také, čo si mohli zažiť u babky a u detka a, a vlastne to sa my snažíme ako keby tiež ponúknuť vyplniť tým, že, že môžu prísť ku nám a môžu zažiť ako keby ten pocit u babky a u detka, že... Napadá mi, že na tých fotografiách, ktoré som ja videla, vlastne dievčatá behajú vonku, či je zima, dážď, blato, mm. aj s koníkom občas, ktorým pije vodu potom odtiaľ. <laughs> Sú odolnejšie? Um, akože podľa mňa určite pomôže to, že sú vonku a že sú stále akože v kontakte s tými možno baktériami a špinami, akože určite to má nejaký vplyv, ale zase myslím si, že nemáme nejakú super brutálnu imunitu, že keď je nejaká chrypková sezóna alebo nejaký vírus alebo niečo, tak aj ich to všeli kedy dostane. Akože mladšia keď bola, tak ona fakt asi prvé 2-3 roky nebola vôbec chorá, ale ako mm -hmm. náhle bola rok v škôlke, tak vtedy začala domov nosiť všeličo a aj tá mladšia si to potom schytala, takže Takže sme si tiež prešli, hej, svojím, klasický, že neboli klasický, sme nejakí imunitní zázrační voči tomu, čo by bolo super, keby sme boli, ale, ale akože aj nás to dobehlo sa. Tak vám. mi napadá, že k vám si ľudia idú oddychnúť, zaspomínať vlastne, zažiť, alebo zažiť niečo nové. Mm -hmm. Kam vy idete, keď si chcete oddychnúť alebo zažiť niečo nové? Uh, aj do aj, napríklad, hej, ja si rada napríklad aj do mesta, že keď ideme, že niekde proste na výlet. Stačí nám deň v tom meste väčšinou, alebo dva, ale je to aj pre nás taká že akože zmena. Aj pre deti napríklad, oni sa strašne tečia, keď ideme, ja neviem, aj niekde na nákupné centrum, alebo niečo, nejaké tie vláčiky, alebo také tie hlubosti, Čiže niečo iného, Ale... majú doma. Áno, tá. áno, áno, tak to akože z toho, oni o tom snívajú normálne, že keď pôjdu, že čo by si chcel, tak akože ona chce ísť na vláčik niekde do nákupného centra, alebo niekde, akože nie ide tam ani o veci, že si kupovať, ale proste zažiť ten vláčik. Alebo vidieť niečo iné proste. Priznám sa, čítala som rozhovor uh, s vami pre voľaký časopis, kde bolo spomínané, že sa veľmi teší do Polska, dobre som... Hej, to je presne na tom vláčiku, to <laughs> asi 3 roky už u nás funguje, keď sa človek spýta, stále do Polska na vláčik. <laughs> Kedy vlastne chodí na výlety? Uh, predpokladám, že asi skôr zima? V zime, hej. Uh -huh. Zima je pre nás taká super, lebo vlastne jednak aj tých hostí je menej, kurzov podobne, že tak akože trošku oddychujú aj kone, aj my. Není sezóna ani čo sa týka sena, čo je pre nás vtedy akože také gro, že byť v tom lete, my sme ako zmrzli nári, že to leto od jary do jesene teda je to také akože intenzívne a tá zima je celkovo pre nás aj pre tie zvieratá nedojím vtedy, čo je veľmi podstatné, lebo keď človek chce ísť preč, tak zase ešte na deň, dva viem, niekto by ma zastúpil, ale na tak dlho je to náročné. Vy sa asi nedostávate je. často k slovu doma, pozerám. No. Ale dostáva, dostáva. Ja myslím, že je to tak vyrovnané. Ja. Takže. Ja zase v, i v iných témach ano, myslím, dominuje že dominujem. On. Ale toto je vlastne parketa ženy. Vlastne ja som len technická podpora, by som povedal. Takže... Áno, ste hovorili, že údržbár a technická údržbar. podpora. Čo Ale... znamená údržbár? Že čo treba opraviť? No, ja som však ano. pri koňoch, pri kozách. Tam stále proste niečo skrutkovať. Ja napríklad som si už kúpil opasok a nosím už iba podobné rifle, aby som mohol mať opasok. A ja kúpil som si e, nožík s púzdrom a vlastne ten stále nosím do sebou, lebo buď treba niečo odrezať, na nožiku mám šrobovák niečo priskrutkovať alebo odskrutkovať, takže... Okay. O, vracajú sa k vám ľudia ktorí prídu na návštevu? Často áno, ako takí, čo prídu jazdiť, tak pravidelnejšie, lebo samozrejme no, sa chcú aj naučiť jazdiť, takže tam musí byť nejaká tá pravidelnosť, ale aj medzi hostiami, akože máme taký trend, tým, že to ubytovanie, tomu sa venujeme vyslovene, tak Maringotku máme asi druhý rok, sme mali teraz, mm -hmm. že veľmi krátko, tak máme také veľmi milé pozitívne ohlasy, že čo si myslím, že spolky za to môže aj tá príroda, že kde to je celé situované a tak, ale aj tak celkovo je s tým, že verím, že u nás zažijú niečo iné, niečo nové. Že... Takže, hej, tak, orába je orava, vraví sa. Takže. Hej, hej, hej. Akože tým, že sme dosť ďaleko, že si myslím, že tie kone nám veľmi pomáhajú v tom, akože sú ľudia, ktorí prídu a nechcú jazdiť, že chcú vyslovene iba vypnúť a mm -hmm. proste byť v prírode, ale veľa ľudí príde s tou pridanou hodnotou, že sa dá u nás jazdiť. Lebo sice je u nás pekne, ale no povedzme si na rovinu, nie sme jasná, alebo Tatry, alebo Donovali, že predsa len ďaleko, lebo tá príroda pekná je na Slovensku aj na iných miestach, mm -hmm. kde je tá infraštruktúra, je tie možnosti, čo môžu ľudia robiť na oveľa vyššej úrovni. Takže my tým, že ak chceme, aby tí ľudia, ľudia, hostia chodili sa ku nám ubytovať, tak je super to, že máme tie kone, že vieme im niečo ponúknuť plus, čo už rovno môžu u nás robiť a zažiť. Že... Spomínali ste, že ste začínali s jedným koníkom, postupne to rástlo, rástlo. Máte viziu čo ja viem, niečo ešte pridať alebo niečo, čo by ste chceli ešte? Akože v tom počte tých koníkov ani nie, že akože tých si myslím, že máme dosť. Uh, a už potom tiež aj kapacitne, aby to nešlo na úkor kvality aj mm -hmm. tej starostlivosti o konia, že takto je to úplne super. Uh, a, čo sa týka iných zvieratiek, uh, možno sliepky by sme chceli tak akože ich viacej. Uvidíme, že tak časom ja by som možno aj ovečku nejakú celá kačky, ale to uvidíme všetko časom. Ale primárne, aby... čo sa len <laughs> ale primárne hej, by sme chceli, aby, aby hlavne teda tie kozy, a ja by som aj kravu napríklad chcela takú malú džerzejku, ale to je, stále je to ešte náročné, lebo kravu napríklad treba dojiť celoročne a, a jedno s druhým. Uvidíme, ako, aby to nebolo na úkor zase iných vecí, tak, mm -hmm. tak chceme tak. Súhlas? Uh, ja som s tým um, za. Akurát, um, keby sme dnes ešte zobrali malé prasiatko ďalšie, lebo ja chcem, aby boli kamaráti, chcel som ešte jedno, takže... To je jedno a... je moc obezné pri nás, ale <laughs> moc dobre, tak musíme trošku pomôcť, hey, <laughs> aby boli dva ale, na to. Ale, ale tak, ako to je, ja si myslím, že je to v poriadku, um, takýto stav, aký máme, len aby sme sa už iba skvalitňovali a hey, proste zvalaďovali. Stále máme veci, ktoré musíme doladiť a dorobiť, aby ako to bolo, to bolo býva, lepšie. Ako to býva, či už pri rodinnom dome, ale tak už ani o ja. hospodárstve. Presne tak, presne takže. tak. Tam stále by mal človek čo robiť, kebyže chce a mal investície na to, <laughs> takže... Uh, príjemné zážitky, ktoré spomínam, vlastne ľudí, ktorí k vám chodia, uh, sa spájajú, mne osobne, neme s fotografiami, ktoré máte na sociálnej sieti a na sociálnej sieti vás sleduje veľmi veľa ľudí. Uh, naozaj boli videá, ktoré mali 300 tisíc pozretí, takže klobúk dole. Čakali ste, že keď ste začali dávať vlastne tie prvé obrázky, že si to ľudia takto obľúbia? Lebo je to vždy otázka toho, či ten človek k tomu prilne a potom to posunie ďalej, lebo takto to býva. Aj, aj. alebo vás to prekvapilo vlastne? Viete, čo prekvapilo? Ma to, ma to milo. Akože nemala som nejaké vysoké očakávania. Ono celé to skôr vzniklo tak, ako ja som vždycky ma bavilo v potici deti zvieratka, mm. tak akože k tomu som mala vzťah. Ale nerobila som to s nejakým zámerom cieľenie ale mala som kamarátku, ktorá uh, mi povedala, či by som to nechcela trošku akože profesionálnejšie robiť, dať tomu nejakú formu, že ona si myslí, že je to veľmi inšpiratívne. Ale to som brala tak z rezervou, lebo ona bola z mesta, že brala som, že... Okay, že brala som to, že pre nás väčšinu ľudí je to také bežné, že proste možno ju a pár ľudí to ešte ohorí, mm. že super, a, ale nebrala som to, a vôbec som nerátala s tým, že by nám to nejak pomohlo ku tomu, čo robíme, ku tomu ubytovaniu a, a ku tým kurzom, mm -hmm. že by sa to mohlo nejako prepojiť. Ale už ako som to začala robiť, a videla som tie pozitívne kvázi ohlasy, ako sme pomalinky začínali raz, a s tým, že aj ľudia začali, to bola akurát korona, keď vlastne sme mm -hmm. s tým tak intenzívnejšie začali, a že sa mi to priamo začalo odrážať na tom, že ľudia k nám začali chodiť, tak to bolo super, to bolo také veľmi pek pekný pocit za a že vlastne aj pre mňa to má zmysel a to, čo tam dávam, že nie je to len kvázi strata času, ale, ale že mi to niečo dáva. Jednak ma to baví a jednak to má aj nejaký akože, prínos toho. Máte najkrajšie modelky na svete, Takže. sa hovorí. A ja mám takú veľmi vďačnú tému na toto, lebo proste kombinácia detí a zvieratka, no... Nebudeme si klamať, je to milé. Proste je to o mnoho jednoduchšia téma, ako keď niekto musí preraziť, ja neviem, možno vo fitness alebo v niečom inom, mm. kde, kde je to o mnoho náročnejšie podľa mňa toto je také, že, že to bolo také akože, išlo Dnešné... to prirodzenejšie. Prejdem trošku k takej tej inej oblasti, lebo ja by som sa pýtala síce vonku, keď sme sa rozprávali, ale v dnešnej dobe sa často menia pravidlá pre ľudí, ktorí vlastne majú zvieratka, chovajú zvieratka, prichádzajú nové zákony, veľa ľudí, ktorí sa zaoberá vlastne aj chovom zvierat, šomre alebo dokonca ruší ten chov. Ako je to u vás? Dotýka sa to vás priamo alebo to zvládate úplne v pohode? Neviem. <laughs> Môžeš aj ty povedať niečo. <laughs> to nevyzerá no, zle. <laughs> vzhľadom na to, že my chováme kozy iba pre seba a aj to prasiatko máme len na lásku, tak myslím, že nás sa to až tak veľmi nedotýka, ako aj dnes ráno bolo v televíznych novinách, že do 24 hodín musia hlásiť. Uh, a, uh -huh. a, takže my to máme iba pre seba, čiže my s tým Tie výrobky máme iba pre seba, takže myslím, že náš to až tak veľmi nezaťažuje a v súvislosti s koňmi, tak ako aj Klaudia spomínala, tu nemáme tú fluktuáciu tých koní takú veľkú, že ja neviem, nám uhynie, máme ďalšieho, ale proste sú kone, ktoré už majú cez 25 rokov. Hej, no, máme a proste tam taká, že od mála sú u nás. Hej, že... Čiže vlastne nie je tam tá fluktuácia tých zvierat taká veľká. Uh -huh. A to zviera má vlastný pás, lebo vlastne, aj keď chodí a chodí, chodíme na preteky, tak vlastne e, musí mať ako občanský preukaz, musí tam mať vakcinácie, všetko, takže m myslím, že vedia, tá administrácia je náročná, aj v súvislosti s dotáciami jedno s druhým, ale toto zastrešuje svokor a Sokráka A je to určite jednoduchšie ako keď človek chová zvieratá, ako sme spomínali, že na meso alebo na mlieko, alebo uh -huh. alebo takýmto spôsobom. že je to... Spomínate, že výrobky pre seba... Uh viem, že sme sa o tom rozprávali, takže nebudem vyzerať, že typujem, ako je to s tým kozím mliekom, lebo viem, že pri kozom mlieku je veľa ľudí, ktorí ochutnajú a povedia, že áno, veľa ľudí len pri a povedia, že nie, potom sú takí, ktorí dodatočne, takže ako je to, je sa u vás, zje sa všetko a ochutná sa všetko? No odkedy už máme tie 100% anglonubiske, tak áno, ako ja som nemala problém ani predtým, ale ostatní boli trošku viacej citlivejší, ale hej, že akože toho mlieka tým, že máme väčšinou, mám, tak si to robíme, aby som mala kozičky, že ktoré dojím ročne, maximálne tri, tak stíhame to mlieko spotrebovať vlastne. Ja z toho my dosť často jeme akože krupicovú kašu alebo kefir robím z toho, sem tam sír a podobné veci, ale stíhame to. A keď tak ja zase tie tam dávam, akože v dedine máme takú väčšiu rodinu <laughs> v dedine, tak tu porozdávam akože rada a tiež keď máme hosti, tak veľmi rada ich ponúknem. Mm -hmm. I keď na tých ľuďoch vidno, že ako náhle počujú kozie mlieko, sú takí, ktorí hneď, že vyslovene za tým idú a sú takých, ktorých nepresvedčím <laughs> a, potom sú takí, ktorí akože vyskúšajú a sú milo prekvapení, lebo naozaj Tú, to kozie mlieko od tých anglonubijských kôz necítiť. Ako fakt podľa mm -hmm. mňa nie, že ani trošku. Takže tak vtedy sú tak milohej prekvapení, že, okay, že tak niektorí vyslovene, že im dáme aj všetko, čo podojíme a dokážu to skonzumovať. Vlastne Áno, vy máte poziteľ. aj dobré dojčky, lebo vaše cery pomáhajú. <laughs> <laughs> a sama som si to vyskúšala, viem, že to nie je také jednoduché. Spomínala som, že koza po 5 minútach sa na mňa veľmi divne pozrela, že čo vlastne od nej chcem. Uh, takže... Tie naše sú dobre vycvičené v tomto vďaka tým hostom všetkým. <laughs> Navzľad <laughs> na to, že si to, to každý na nich. Áno, tak sú strašne zlaté kozy, takže... Um, Žijete vlastne z môjho pohľadu v takom peknom sne. Takom, možno, že niekto by si povedal, že hm, toľko roboty a to, ale v podstate je to taký možno, že aj splnený sen, alebo máte ešte nejaký sen, ktorý by ste si chceli splniť? Mm. Ako Až tak dnesnívam úplne o niečom inom. Myslím si, že asi... Ži... Mne to tak rozprávkovalo, asi žijem ten sen, ale... Ale určite, akože nie vždy je to také ružové a romantické, že proste sú chvíle, kedy človek nevládze alebo proste jedno s druhým. Ale myslím si, že ak ho celkovo baví to, čo robí, tak proste tie momenty sa dajú v pohode prekonať vždy, lebo rozumie, prečo to robí. Takže podľa mňa, ako asi a v každej práci, že proste všade sú tie ťažšie a horšie momenty a lepšie, ale keď človek vidí ten zmysel a proste vie, že to je to, čo chce, tak to v pohode sa dá zvládnuť všetko. Súhlas? A, áno, ja súhlasím s manželkou. Jednoznačne. Tak som ho to učila doma jed, hovoriť, ale, neučila. mňa to takisto baví. Ja sa viem pri tom odreagovať a vzhľadom na to, že Klaudiu to baví, tak vlastne my dokážeme spoločne, ideme vykydať kozám alebo koňom. Um, pred dvoma, troma rokmi sme nasadili ovocné stromčeky, nejakých 30 alebo 40 kusov. Čiže ja dúfam, že za nejaké 2-3 roky budú rodiť. A keď už by som sa dostal do nejakého vyššieho veku alebo že dozriem, tak mám v pláne, že by sme si dali aj včely. Uh -huh. A prosím, mňa baví tá vidiecká práca, však ja som tiež takže uh, chceli by sme napríklad, ak nadviažem na to, čo, že, čo ešte plánujeme, tak chceli by sme, ja by som chcel včely spraviť, uh, včely úl, a aby sme mali aj med vlastný a tiež nejak ukazovali tým ľuďom, ako vlastne uh, opeluje kvety včela a podobne. Uh -huh. A hovoríte, že žijete svoj sen. Ak by niekto prišiel a povedal, že neviem, vymyslím si, dám vám dom v Španielsku na pobreží alebo niekde, menili by ste? Ako na dovolenku by som tam šla, jasné, že <laughs> to úplne v pohode, ale, ale nie tak, že neodišla by som že akože odtiaľ, čo máme tam. Lead. Keby sme nemali, sorry. Keby sme nemali, že tie kone už tam ako keby ocino s tým nezačal, že vieme s tými koňmi možno začať niekde inde, možno by som to zvažovala, ale už tým, že už to bolo do určitej miery vybudované, že ocino tým začal, už to tam proste bolo super, tak, tak už nie, akože už mám tam vybudovaný taký... niečo No, že ja sa prispôsobím podľa Klaudiny. Takže ako, ja keby povedala, že balíme švestky a ideme niekde inám, tak nemám s tým problém, ale pokiaľ ostaneme tak, ako sme, tiež s tým nemám problém a baví ma to. Takže ja, ja si myslím, že v tomto sa viem prispôsobiť. Nevadí, by mi, keby mi povedal, že ideme aj do Španielska, no, že... Ja si to ani neviem predstaviť, to mi napadlo, že naozaj, keby vám niekto povedal, že vymeň, alebo vymeňme sa, že či by ste, či by ste odišli. Tak ale... na víkend asi, ale, ale na dlhodobo nie. Ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu štúdiu. Ako myslím si, že nie je veľa ľudí, ktorí môžu povedať, že žijú svoj sen, že sú šťastní, že sú spokojní. A je to navyše aj cítiť uh, nielen z toho, ako rozprávate o tom mieste na okraji, kde žijete, kde máte tú svoju prácu, kde vyrastajú cerky, ale proste je cítiť aj ten životný optimizmus, čo je dnes akože naozaj... Veľmi dôležitá vec, ďakujem. lebo tá sila sa ťažko hľadá v dnešných časoch, povedzme si. A myslím si, že ešte menej ľudí, ktorí môžu povedať, že si chodia do mesta oddychnúť alebo že idú na výlet, tak to už ako naozaj. Veľmi pekne ďakujem za návštevu, držím prsty, pozdravte ďakujem, vaše ďakujeme. dve dievčatá a vám teda, nech sa vám tie ďalšie plány ešte plnia rovnakou rýchlosťou. Vám ďakujem za pozornosť a opäť sa teším niekedy na stretnutie. Dovidenia. Ďakujem. Dovidenia.